Vážení prítomní, milé deti, dovolte mi, aby som vás v mene obce Badín napriek nepriaznivému počasiu privítala na tohtoročnom stávaní mája v týchto priestoroch, kedy sme boli nútení pozmeniť a skrátiť program. Mesiac máj, ktorý je preto vermi, je známy tým, že je mnohými označovaný ako najkrajší mesiac v roku. No nie len to. Predovšetkým sa jeho začiatok spája s tradíciou, kedy sa mladý stromček postaví na obvyklom mieste v obci. Inak tomu nie je ani dnes, kedy sme sa tu zišli pri príležitosti tohto zvyku. Teraz by som chcela požiadať našich škôlkarov, aby pod vedením pani učiteľky Anny Moravčíkovej sa predstavili ľudovým pásmom Maj, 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 zelená sa haj s hudobným doprovodom pána Tibora Nôžu. Tuli, tuli, tuli.
dočka si obrazuj. Maj, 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 zelená sa haj. Thank you.
ktorých zároveň prosím o postavenie mája na obecnom dvore.